Tento rok dostala organizáciu na starosti rodina Mišči. Za programový obsah bude informovať pani Miščiová. Vítajte v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. V prvom rade by som chcela poďakovať za prejavenú dôveru, ktorú som dostala pri tvorbe programu. Viete, nie je to ľahké vytvoriť program pre VRV, ale myslím, že som túto úlohu zvládla. Veď posúďte sami. Hoja. Tento rok nás dostane Levoča. Áno, Levoča a Spiš. Prečo práve Levoča, pani Mišči? Oblasť Spišu je právom považovaná za Perú Slovenska. A mesto Levoča je na kultúrnom zozname UNESCO. A preto si myslíme, že náš rodinný príslušník si zaslúži spoznať kultúrne bohatstvo tohto regiónu. K samotnému programu spomeniem zo pár vychytávok, ako je dres majstra Pavla z Levoče. Pardon, hádam oltár. Samozrejme oltár, taktiež návšteva Mariánskej hory, Spišského hradu a tiež Spišskej kapituly. Ale samozrejme pripravila som aj adrenalinovú lahôdku a to je návšteva Červeného kláštora a s tým spojený splav Dunajca na Pltiach, kde si na svoje prídu aj Olinka s Violkou. Plus tradičný karneval, obohatený o tombolu a súťaž. Ďakujem, pani Mišči. Zdá sa, že ste sa tento rok s programom vyhrala. Čo vás nebýva zvykom. V ďalším štúdiu vítam Soničku Miščiovú, ktorá má na starosti organizačné pokyny. Dobrý. Tak, Sonička, čo si máme zebrať? Všetkých vás chcem poprosiť, aby ste mali vo svojich kufroch veselú náladu a turistické oblačenie. Dievčatá niečo pre šibačov a ty, Rudko, korálsky klobúk. Na čo si má Rudko zobrať gorálsky klobúk, moja? Preto, že ideme splavovať Dunajec, kde korály splavovali drevo až do Čierneho mora, Cúky. Zároveň pripomínam svojim tablety, lebo tam neprežijeme. Ďakujem, Sonička, za informácie. To je zatiaľ všetko z kanálu VRV. Mne neostáva nič iné, len vás zaželať pekný zvyšok dňa. A rozlúčim sa po spišiacky. Dovidenia. Dúfam, že si nezabudnete masky.